Čaute micky, už je to tretí týždeň, čo som na služobke, takže opäť ďalšie video, ktoré je provizorne spravené. Keďže na ďalší víkend sú dušičky a zároveň bude Halloween, tak tých akcií je naozaj neúrekom. To znamená, že to nebudem zdržiavať, poďme rovno na to. Už zajtra Bratislava, Vax 2, Base Invasion. Piatok a piešťanský pivovar Živel, Dropik Halloween Rave. Šurany, klub Dole, Halloween for Base. Piatok. Piatok v Nitre v Bizáre sa môžeš pripraviť na poriadne techno. Piatok v Bratislave v Aldeji Halloween Rave. Na Subdeku si ale nájdeš poriadne techno. After Dark. Máme tu niečo aj z východu, z Košíc. Broken Bass XL35 Halloween Edition. Stará sladovňa. Sobota 10 bar Trnava Summit 69. V sobotu sa určite zastav aj v Bohéme, v Bratislave, Halloween Ride After Party. V sobotu nás čaká aj Psydeck, Subdeck Bratislava. Piatok v Brne, Halloween Lear Winter Warm-up. Piatok v Ostrave určite navštív aj Projekt Bar, kde bude Neurotik. Takisto piatok Olomouc, Boka Club, Submergence, Halloween Night. Piatok Mad Music Hall, Sokolov, DNB Halloween. Piatok v Krose, Prahe, Basítka a 771 Sound. V sobotu Vat Plzeň, Techno Halloween. Sobota Mood Hradec Králové, DNB Halloween. Tých akcií na tento víkend je tam fakt neúrekom. Sám by som si nevedel poriadne vybrať, že čo, kam, kedy. Ale to najlepšie, čo som našiel, som vybral iba pre vás. Tak sleduj môj kanál, daj like, koment, share a počujeme sa zase ďalší týždeň. Čus!